Výstava Klubu chovateľov psov severských plemien je na zhodnotenie chovu, aké zvieratá sa vlastne chovajú. Sú to nové jedince, importované, mladé a taktiež starí vlastne vystavovatelia so svojimi psíkmi, ktorí sa zúčastňujú pravidelne na týchto výstavách. Účasť na výstave Klubu chovateľov psov severských plemien je na vysokej úrovni, pretože máme súťažiacich jak z Poľskej republiky, z Maďarskej a v neposlednom rade veľa z Českej republiky. Na Slovensku je vynikajúci chov týchto severských psov a do týchto kategórií plemien patrí aliaský malamút, sibirský husky, grónsky pes a medzi plemená japonské, ktoré sú združené v našom klube, je plemeno Akita a plemeno Shiba. Myšlienka organizovať preteky psích záprahov vznikla vlastne v Mošovciach už pred 20 rokmi. Takže toto miesto je stále ideálne a verím, že pretekári sa tu radi vracajú na toto miesto. Vzhledem tomu, že to bereme spíš jako trénink, ty podzimní závody, a aby se psi připravili na to, že se pohybují mezi ostatníma psama, to znamená předjíždění, míjení. Slovenský zväz psích záprahov udelil týmto pretekom na suchu štatút majstrovstiev Slovenska ovsnou. Pred rokom a pol vlastne dá sa povedať, že náhle odišiel jeden z našich kamarátov, týchto mašerov, Daniel Lukáč. A vlastne my sme si týmto chceli uctiť jeho pamiatku a druhý rok sme organizovali memoriál Daniela Lukáča. A je to tu velice pěkné, trať je perfektně připravená, značená a ten povrch je úžasný, takže jsem velice spokojený. Chceme rozbiť husky.
Ja som spokojný vlastne so všetkými, pretože ľudia sa tu radi vracajú. Vidíme na tom, že vlastne na tú výstavu sme mali prihlásených okolo 60 psov a takisto tých pretekárov už bolo do 60. Kajku, poslouchaj, Kajku, kam lezeš? To je mikrofon, to není žrádlo.